Čaute, to je George a vítajte pri ďalšom dieli z hry GTA 5. Budeme pokračovať, pozrite, krásne som tu zaparkoval, normálne, aha, aj flaky nejaké na zemi. Rolls-Royce odišiel mi pred nosom, nevadí. Ideme na misiu za Michaela ako inak, neviem ani čo to je za misiu, takže... There is little girl, asi viem čo to je za misiu a to je veľmi dobrá misia toto. Timelapse. Ukážočka, čipsičky, ja tu nemám nič, bohužiaľ. Ja, aké veľké čipsy ty máš. Jimmy sa tu hrá. Aspoň si mohol dvere zavrieť. Má dvera, nezavere si ich. Že mám porno ísť pozerať. Mám manželku, ty. Husličky v pozadí. Why don't you hit me? Is that what you want, to be hit by your son? Yeah. No. I just want to do something. No. Sit there, eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. Wait. Tak, menšia hádočka. I'm just trying to help you. Že sa mu snažím pomôcť. I love you like smashing my fucking TV. Nothing at all. Že radšej, čo by som povedal, milujem ťa, tak mu radšej rozbijem telku. Alebo vláčo také, tuším, povedal. To je vážne. Chcem, aby sme robili spolu nejaké veci. Oh. No? Pome. Ja si rád zabajkujem. Teraz si hovoríme, prečo som to povedal. Tak, ideme sa trošku pobicyklovať. Trošku nacvičiť na Tour de France. Ideme. Že tento deň bol tak dobrý, až pokým som sa ja neukázal. No pome, sadaj, ty line prasa, pome. Ňou. Pozor! Ej, pekná otičko, ale... Dáme si trošku first person. Čo? Normálne jazdím. Toto je normálna jazda pre mňa. Že jazdím ako psychopát. Kokos. Pozor, dobre, to sme dali. Priputaj sa, Jimmy. Už sme skoro tam. Fú, to sme dobre dali. Normálne ja lepšie jazdím vo first person. By som tak mal jazdievať častejšie. Tak, sme tady. Zaparkujeme. Tak. Ja, pekne, pekne. Že nemám zastreliť toho predajcu tých bajkov. Bonjour, mame, tu je nejaký Francúz. Kámoško, tu máš penízky. Select the bike. Ja si zoberiem modrý, lebo modrá farba je moja obľúbená. $20! No tak toto, Jimmy, to mi vrátiš. Vieš čo to je $20? No ideme, počkaj, zle. Tak a ideme. Pome. Pome. Škoda, že už tu není ten systém. Čo bol v San Andreasku, že ste mačkali dvojité V a išli ste rýchlejšie. Tuto proste stlačíte caps lock. A ono to ide automaticky. A to sme takí spotení, však to sme sotva vyšli. A kde je ten Jimmy? Tak. Že bicyklovanie nám vylepší staminu a... Ej, pozor! Ups. No poďme, lebo však Jimmy nás dobehne. Takže ak chceme mať lepšiu staminu, musíme bicyklovať. To nám pomôže. Ak sa tu skáče, už som aj zabudol. Aha, ďalší runner. Dobrý, nabok. Ja tu jazdím so synom teraz. Á, ten už, ty kokso, ten mi normálne líže chrbát už. Ups, to som trošku zle vybočil. Aha, už som pred so staminou. Rýchlo, pozor. Cink, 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 nabok. Teraz by sa tu hodila tá pesnička z Queenu. Presne táto. Aha, na mobile. Ty kokos, takých už som zrážal normálne. No pome. Tento nás už predbehne, rýchlo musíme vyhrať. Lebo mi tých $20 nedá, ma vysmeje. Pozor, mne to uberá život, ale nevadí. Pre výhru aj zomriem. Aha, tu je nejaká citárka. Pome. Dobre, už nemusíme, už sme skoro v cieli. Jaj, tu to tak byť v realite. Pomešak. Jej. Pome. No ja zrýchlil, lebo Michael ten je nejaký lenivý teraz. How's it going? Dobre, brácho, dobre. Uhnite! Kokos. Bude to zavádzať, uhňaj ty. Srdce bije. Už sme skoro na konci. No vidíte, bude zavádzať. Poď. Jemine. Tak a vyhrali sme. Hehe. Jaj, tak toto bolo v stávke. Čiže keby sme prehrali, tak kupujeme Jimmymu novú telku. Lenže sme vyhrali, tak si ju kupuje on sám. Hehe. I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon. Ooh. What are you talking about? Actually, it's all. To si asi nemal hovoriť, Jimmy. What? That boat that makes yours look like a refugee raft? You know the kind of boat, the one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs. Pekne. This is the reason you brought me here, isn't it? Ha, to jak sme sa rýchlo vyzliekli. Dad, wait. A ideme. Jump. Konečne sa naučím plávať, lebo keď hram online, tak vôbec neviem, ako vyliezť von a neviem čo všetko. Ale náhodou jeden mi poradil počas hrania, že ako sa vynoriť, lebo sme hrali heist a ja som zomrel tým, že som sa utopil, no. Tak, ale už to celkom ovládam, aha, pozrite. Krása, dáme first person trošku. Jú, to je paráda. Už sme skoro na jachte, táto je tušina aj v online. Či len podobná? Ale zdá sa mi, že táto istá. Teraz čo tam po novom pridali. No dobre, už sme skoro na loďke. No, na loďke, na jachte. Ľudia, na jachte, toto... Jaj, túto našu dceru ja pekne preplieskam za to, čo robí. A už zase, aha, mi uberá život. Michael, ty musíš cvičiť. Byty menšie. A ideme hore. Čo toto je? Dignity Los Santos. OK. No pozrite na ňu. Pekne. Takto rieši Michael's business. They're shooting porno here. They shoot porno all over town. Mom rented our house to them last summer. What? Your house? Yeah. Man, you got a killer pad, Mr. Let's go. Those walls could talk. Because auto musí byť riadna hamba. Ideme. I like him. Come on. Dad, you dumbass. These guys are serious. Ale drž hubu. Dám zaracha na 5 rokov. Ideme. Skútričky a ideme. A už po mne pália. To aj ja môžem, nie? Môžem? Ups. Sorry. Tam nehuč po mne, dobre? S tebou som ja hus nepásol. No. Takže môžem ich zabiť? Asi nie, čo? Môžem. Čo je? Ja som... Jaká poloha. Ups. To som nevedel, že môže nás zomrieť, ale že á, dobre. Už nebudeme po nich páliť, asi sa to nedá, ale... Skúsil som. To sa musí priznať. Ej, pozor však! Aha. Ups. Môžem ako... Čo je? Však som to tam chcel posunúť. Toto. Dobre, do tretice všetko dobré, ako sa hovorí, ľudia. Ale idem. Dáme prst prsom trošku. To je ešte horšie asi. Jak to skáče. Kanále pekné. A nech po nás pália čo. Aspoň vidí, že s kým si sa zahrávala. No, mohla si doma radšej sa s babikami hrať. No, TV people, pozor! Ups. Los Santos, to je krásna štvrdina, už som to hovoril asi. A kde mám ísť teraz? Aha, si takto. Pozor, Trace, vyhybaj sa tým gúlkam. Neviem, kde mám ísť, ľudia. Ale asi tadiaľ to. Neviem, čo mám spraviť. Nemám ich zabiť? Nedá sa ich zabiť. Ale ideme však, bože. Ja neviem, kde mám ísť. Aha, jedného sme stratili. A teraz je druhého. No, paráda. No čo teraz? Ty nenadávaj, ty počúvaj, ty Skaja máš tento slovník. Takú preplieskám. Tú tvoju hubu. Go to the shore, ideme. Aha, tuto skutričkári. Koľko má asi táto Tracy rokov? Typujem tak... 19, ale vyzerá tak na 15. No, už sme tu. Jimmy, ty radšej zdrhaj. Ups. Oh! Ja už som si myslel, že ma to zabilo. Go over to Jimmy, ideme. A už sa vyhovára na mňa. Svinu jeden, toto sú moje deti. Ja ich nepoznám, Bere si taxíka. Zničil som jej život. Ja nemôžem. Michael úplne taký, že... Čo? Mission passed. Na 100%. Faster than fish. Mal som byť rýchlejší. Nevadí. Aha, cigárka. Rozmýšľame o živote. Kam to zahadzuješ? Pekne do koša. A tuto má vedľa kôš a on to vyhodí. No ja nepochopím týchto ľudí. OK, čo je L-ko? To je asi Lester. Lesterko. A tieto otázničky to je čo? Aj to sú tie vedľajšáky. To sú vedľaj... Toto je čo? Aj to máme za hen toho, ak sa volá. Michaela. Tak dobre, ideme za Lesterom, pretože za... Teda za Franklina. Takto, ideme hrať ešte za Michaela. Ale za Franklina tam máme tú misiu vedľajšiu, si myslím. Takže ideme za Lesterom. A uvidíme, že čo s ním. Aha, Martin mi volá. Michael. Kokso, ľudia, vonku prší a sneží. Normálne vonku prší a sneží. To čo má byť? Michael, moje peniaze, kde sú? Nechceš ma zase stretnúť. Ďalší... Na budúce budem oveľa horší. Super. A Amanda mi písala. Je čoskoro ísť hrať tenis, alebo niečo také. Že predpokladám, že si nebudem brať ďalšieho trénera tak skoro, ale potrebujem s niekým hrať. Že obávam sa, že moje, neviem čo grip, že sa to zhoršuje alebo čo také. Dobre ľudia, ja idem zohnať auto a vidíme sa u Lestera. No ty si dobrý teda. Tak naháňajú ma policajti, ale ako vidíte, hory sú najlepšie riešenie. Nemajú také dobré auta. Pozrite, maličký škrabanček mám na autíčku, čiže parada. No ale čo sa týka predku, tak no, beriem späť. No už sme sa nestratili teda. Tak ideme k našemu Lesterovi, k našemu starému priateľovi, o ktorom sme sa zmienili v minulej časti. Čo, komu musím pomôcť? Ukáž, ideme pomôcť. Trošku ideme... No ukáž. Čo? Ó, rýchlo, rýchlo, niekto chce zabiť nejakú ženu. Okej. Tak, máme to. Ukáž penízky, paráda, aha, sme si zarobili fajne. No, koniec. Pomohol som. Haló. Fuj, tu niekto splachuje. Aha, tak neviem. Znie to jak splachovanie záchoda. Tak ideme k Lesterovi. Aha, kameru má. Give me a minute. To boli 2 sekundy. Ty klamár! Ty riadny bordel tu máš. Smrad, fuj! Friend request. Je žiadosť priateľa. Čo sa stalo predtým? Toto som inak zvedavý, či... Poviem po ukážke. Čo je? Jay Norris? Yes. Chuck Norris. He's a lying bastard. I've read his fucking emails. He's a fucking cheat. I heard him say that he saved America. What, by outsourcing all the jobs? By selling us little bits of plastic restricted access shit? Well, now it's payback time, you lying turd. The hell are you talking about? You are about to get that white-collar gig that you always dreamed of, Mikey. Here, take this, toto viem, čo zamyslil. Prečo sú tam tie pomočky? Čo po mne hučíš? Tak pridžubem. I'm a bank robber, not a web designer. So we'll go robbing. Že sme tí zlodej bank, nie nejaký webový tí. Neviem už, čo to tam bolo. No. Toto, že on tam spomínal, že volačo, že čo sa stalo predtým. A rozmýšľam, že či Lester není ten, čo bol v tej prvej misii, keď sme vykradali banku, ten, čo ho prvého postrelili ľudia. Ak to není on, tak som veľmi zvedavý, že či sa to tu zmieni v príbehu, že vlastne čo sa vtedy stalo, ale toto mi môžete napísať, ak viete, že či to bol on v tej prvej misii, alebo ak nebol, že či sa to tu vysvetlí. Ďakujem. Inak práve mi napadlo, že vo videu, kde som hral online, som hovoril, že či by sme spravili takú crew, kde by ste sa mohli napojiť a mohli by sme niekedy hrať, tak tá crew už existuje, dám vám link na ňu do popisu, čiže ak by ste si chceli so mnou zahrať, tak sa pripojte do mojej crew. Zatiaľ je nás tam 5 alebo koľko. Už som hral aj s nejakými. Paradička, paradička. Takže ak máte záujem, tak sa tam pripojte. Suburban. Aha, my sa máme prezliecť. Akože môj outfit je zlý. Mám to tak chápať? Á, dobrý deň. I got this interview at this tech company. I'm thinking I need something, I don't know, geeky. You geeky. Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad. I didn't lose my job. Of course. Ja ani nemám prácu. Same thing happened to my dad. Now you got to fit in with a different generation. What about a vest and some cargo shorts? Je, vieš, mi je to úplne jedno. Hlavne nech si môžem tam ísť. No, vyberieme si nejakú vestičku. Táto sa mi ľubí. Nie. Táto, toto hnedá s bielou veľmi dobre sadne. Dobre, dobre. Ďakujem pekne. Daj mi, číselko nedáš? Že by som sa ti potom ozval, ideme na večeru a... Mám manželku, musím na to myslieť. Dobre, normálne som si myslel, že tu sedia nejakí páni, ale to sú figuríny. To vždycky, aj keď idem zo školy, proste u nás v meste, sú obchody a tam sú figuríny. Ja sa vždycky slaknem, že normálne, čo tam stoja tí ľudia, to sú figuríny. Aha, Lester. Ups, rádio som zabudol vypnúť. Michael, I'm all dressed up. Now you want to run me through this thing? The prototype is somewhere in the Life Invader office. Life Invader office. They're just gonna let me in? Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door. Michael má obavy, či ma pustia. Neboj sa, všetko bude všetko. Ty vole, to som dobre vybral. Až na ten semafor. To bola súčasť plánu ľudia. No už sme tu, Life Invader. Pozor, však ja mám červenú či zelenú. Ja mám vždy zelenú. Ja nerozoznávam takto farby. Pozrite, tu máme parkovacie miesto krásne. A ideme. Dobrý deň. Aha, ešte, no. Life Invader. Pekná budova. Pekná, pekná. Čo je? Je on si cigárku. Aha, dobre, tak nič. A dokonca. To jak vyzerá. Tak Sheldon Cooper trošku. Michael ani nevie, o čom rozpráva. Jasné, George som ja, Michael, a.k.a. A už sme tam. Nasleduj programátora. Fajne, fajne. Ideme. Čo sa obzeráš, ak idem? No Michael, pobež. Oh, hi. Dobrý deň. To čo tu majú za hlasy, ty kokos? Keep calm and carry on sharing. Dobre. No, kde ma posadíš? Ďakujem. Michael, je mi. To mám zrušiť tieto reklamy asi, čo? Ale no, takéto reklamky tu máte. Ešte, že je tam tá cenzúra. No čo mám spraviť, antivírus? Asi toto. Tak, skenujeme. No, sken, sken. Tak, a máš to. What? Michael už tuší. Toto, ľudia, toto... Toto není sídlo programátorov, toto je ústav. Toto je ústav. A iPhone je tam. Paráda. Nice. Krásny, áno, krásny aj telefónik. Normálne sneží, mne zle. Exit the building, ideme. Ako ruksačik si tam nechal. Aha, play hard. Work hard, play hard. Kokso, im tu dobre, nechcem povedať čo, lebo nenadávam. Si domyslíte. No ideme, dovi, dovi. Jaj, no dobre. Rýchlo, Michael, rýchlo z tohto ústavu. Pome, pome, bež, pobež. Dovi. Tak, ona ešte, že to do koša hodila, už by som jej jednu flingol, keby to hodí na zem. No, už môžem odísť. Pobežať, myslím teda. Prosím. Tak. Kde je moje auto? Oni mi zobrali auto. Spome, vypál z toho auta. Zase je tam to rádio. Je, toto je krásne autíčko. Som ale predtým, tuším. Teabag time. Čo, akú hru? Pome, pome. To čo máme za auto, aké škaredé. Mini Cupra. Ako Mini Cooper je pekné auto, ale tu sa mi neľúbi. Toto už bude, dúfam, že moje auto. To si budem brávať stále. Uži si včerajšok. No, tak. A teraz vlastne čo sme spravili? My sme mu tam namontovali nejakú blbosť. Ja milujem tohto Michaela proste. Ja som král, čo chceš. Toto. Jay Norris. My sme mu tam vlastne nainštalovali nejakú blbosť a vlastne teraz uvidíte, čo sa stane. Hlási to, zdávaj. Aj nahrávaj. Predstavujú nový výrobok. Nová fáza. Pozor na to. Sú vonku sneží. Áno, tešíme sa. Veľmi, veľmi. Jasné. Jasné, áno, áno. Už to predveď. An average age of only 14.4 years. That's not just impressive, it's revolutionary. Revolúcia, ľudia, revolúcia. Pome, pome. Tu jaké malé repraky tam má, vidíte ich? Som si aj nevšimol poriadne. Nový krok. Pripravujem sa. The future. The future. Dok, neviem čo to je. Wow. To je aké veľké, ty kokos. Tak niektoré tie dnešné smartfóny. Čo je dock? Musím si to potom preložiť. Pes, pes, pes. Ja viem, to je dog, ale... No. Fruit Computers, no. Už volaj! Budem platiť veľa za telku. Bú. Čiže môžeme to prepojiť. Data brať a neviem čo všetko s tým robiť. Proste technológia, ľudia. niekto tam odkašľal. Pozor, pozor. Premiéra. At around this point in my presentation there was meant to be a call from my product team to introduce the device. But we're experiencing some technical difficulties. Oh. I hate to keep you waiting any longer. Trust me, it's worth it. Musia zase čakať. Čo je? Ľudia, mne to tam písalo. Ja som si to tam nevšimol. Jaj. No, už môžem zobrať. Nie, žiadny job. Kontakty. A jak mu mám ja zavolať? Jay Norris, ideme. Fúha. Signál lost. A za toto ja platím akože? Za signál lost? No. To čo mám inak? To je plátno. Kokos. Tu máš niekde premietačku asi, nie? Asi tuto hore, čo? No to je jedno. Expand, ukáž. Čo som... Zase to je na 100%, ľudia. Nevadí. Môžeme si zmeniť oblečko. Paráda. A teraz by nám mal volať Lester. Alebo my teda jemu. Lester! That was heavy. You watching the news? I don't have to. I'm watching the markets. I'm trading pure. Lester pozerá obchody. Jako to klesá, alebo čo? Hey, about that other thing. You know the score. Oh, yeah, absolutely. Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional, and meet me at my warehouse. Máme si zobrať oblek a ideme sa stretnúť. I'm about to email you a link for the exchange. You can put in some trades of your own. I'm trying to stay off the day trading. But maybe I'll take a look. Moment, ľudia, ja si len pozriem túto jednu fotku. Ha, s Jimmym. Tu máme svadbu. Jaký sme mladí boli, ľudia. Dobre, ľudia, ale tu by som ukončil ďalší diel z tohto GTAčka. Na budúce pojeme teda opäť za Lesterom. Neviem, Franklin nás teraz nejako nezaujíma. Ale možno pojeme aj za neho, uvidíme, ako to všetko pôjde. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli aj tento diel. Ak sa vám páči táto séria, tak určite, ľudia, určite kliknite na like, aby som vedel, že vás to baví. Toto je čo? Tracyna izba. No táto má dobrý svinčík. Ak sa vám tento diel páčil, budem veľmi rád za like, za zdieľačky a ak ste tu noví a páči sa vám moja tvorba, tak určite budem rád aj za odbery. Vidíme sa v ďalšom videu, ľudia. Vonku stále sneží. Dovtedy sa majte. Ahoj! Kokso, po strede ulici bežíme. Nehoda. Nešpa...